Často. Nič. Dáme si malú relaxačnú prestávku? V aute? No, nie je to dobrý nápad? Najlepšie, keď som počul. Aus! To sú tie rizika nechráneného sexu. Cítim sa ako stredoškoláčka. Aj tak vyzeráš. Ale ja som zvrhlý školník. Bufetár. Takže ty si si zabudla peňaženku. Tak musíš zaplatiť ináč. Prosím ťa, radšej mlč, ticho. Poď sem. Čo sa tu deje? Dobrý deň. Snažím sa ho vytiahnuť. Chrobáka. Vletel jej rovno do oka. Ukáž, zlatá. Ukáž. Mám ho. Je preč? Neviem, nevidím. No, odišiel. Tak to by sme mohli dokončiť. Vieš čo, už sa mi nechce nejaké, to je... Nemôžeš ma takto nechať. Nie, tak. Ticho, nerozprávaj. Nemôžeš ma takto nechať. Ako takto? A ja čo? No veď, pomôžeme si navzájom, naberieme síl. Poď.